Čauko, čauko, zdraví vás Hrako, je tu nový vlog, práve preto, ak ma chcete podporiť, tak neváhajte a hoďte odber. Dnes si povieme niečo o zázraku nového života a tým myslím liahnutie hydiny. Ako sa dostaneme od takéhoto vajíčka až ku takémuto krásnemu kuriatku. Tak kamaráti, pohodlne sa usadte a užite si nový vlog. Všetko, čo poviem v tomto videu, budú praktiky a technologické postupy, ktoré vyhovujú mne. Keďže toto je moja 6. sezóna liahnutia, tak už mám za sebou rôzne pravdy, nepravdy, mýtusy ohľadne liahnutia hydiny. Najskôr som fungoval a denne sledoval chovateľov hydiny na Facebooku, čítal tam komentáre, len tam sú fakt také kraviny a blbosti, že neviete, čomu môžete veriť. Najlepšie som sa naučil na vlastných skúsenostiach. Bohužiaľ, moje prvé liahnutia nedopadli dobre. Teraz aktuálne mám úspešnosť okolo 90%. V tejto liahni, ktorú tu mám, je to Cleo 5. Táto liaheň je veľmi lacná, je dostupná, viete ho kúpiť za nejakých 65 €. Záleží od typu, modelu, prevedenia, kľudne môže stať aj 80-90. Je to manuálna liaheň, nie je automatická. Čo sa týka vajíčok do liahne, tak ja kamaráti, každé jedno vajíčko, ktoré je nejakým spôsobom ušpinené, tak ho umiem. Robím to takto 5 rokov, sú ľudia, ktorí na to nadávajú, že sa tam majú dávať špinavé vajca, lebo však špinavé vajca väčšinou bývajú aj pod kôčkou, keď si niekde urobí hniezdo, ale toto je liaheň, toto nie je kôčka. Mne sa to overilo, kuriatka sa bez problémov liahnú. Čo sa týka nejakého skladovania, tak skladujem ich v pivnici v teplote okolo 10-12 stupňov. Každý deň ku vajíčkam prídem, otočím ich, aby sa náhodou žltko neprilepilo o škrupinku. Tak do liahne dávam maximálne 2 týždne staré vajíčka. Už som skúšal aj 3-týždňové, aj mesačné, ale tam už tá oplodnenosť rapidne klesá. Množstvo ľudí má liahne, kde ukladajú vajíčka na výšku. Je tu otázka, že či špicom nahor, špicom nadol. Keď som mal ja takúto liaheň, tak som dával vždycky špicom nahor. Aktuálne v tejto liahni, ktorú mám všetky vajíčka naležato, rovnako ako to je aj pod kôčkou. Určite by som sa vyvaroval vajíčkám, ktoré sú prasknuté alebo nejakého nepravidelného tvaru. Kontrolujte si tie vajíčka predtým, ako ich dáte do liahne. Môže sa to odzrkadliť neskôr na tom liahnutí. Môže to vajíčko vytiec, prasknúť, robí vám to bordel v tej liahni, tak dávajte si na to pozor. Poďme sa pozrieť na túto liahničku, akú mám. Cleo 5, rumunsku, lacnú. Podľa mňa je overená, veľa ľudí v nej liahne a úspešne. Liaheň vyzerá nejako takto, aktuálne mám hore teplotu, ktorú ukazuje 38,5, skáče to hore dole. Väčšinou je uvádzaná teplota 37,7, ale keďže tuto je veľmi vysoko teplomer, tak tá teplota bola nižšia. Môžeme si na liahni nastaviť aj teplotu výhrevného telesa. Z boku máme takýto šrobík, na ktorom si pridávame intenzitu a výhrevnosť telesa. Určite odporúčam pred prvým liahnutím si dať dovnútra teplomer a otestovať si liaheň, že či vám ukazuje správne hodnoty. Ja ju mám nastavenú na 38,4, 38,5 a reálne viem, že vnútri je tých 37,7. Otvoríme si liaheň a pozrieme sa, ako vyzerá znútra. Vidíte, ventilátor, dookola je výhrevné teleso, takáto pekná mriežka, aby kuriatka tam nepichli, hlavičku, zobáčik. Ja ukladám takýmto štýlom vajíčka do liahne, aby sa ich tam zmestilo čo najviac. Keďže mám k tomu aj také tie liesky, do ktorých sa dajú uložiť vajíčka na výšku, ale tam sa ich zmestí 41, tak to kľudne dám do liahne 60 vajec. Proces liahnutia kuriatok nám trvá 21 dní. Záleží aj od veľkosti vajíčka, aj podľa toho, akým spôsobom máte tú liaheň nastavenú, či fakt je udávaných tých 37,7. Mne už sa aj stalo, že keď liahnem hodvábničky, menšie vajíčka, tak kľudne sa začnú pýtať na svet aj ten 19. 20. deň. Každý deň, ráno aj večer liaheň takýmto spôsobom otvorím, nechám ho vyvetrať, niekedy na 5 minút, niekedy na 10 minút, vôbec sa toho nemusíte obávať, nemusíte stresovať, je to ten istý spôsob, ako keby odišla kôčka z vajíčok a ide sa najesť. Vajíčka si vždycky pootáčam pekne v liahni, každé jedno. Tento proces otvárania liahne ráno a večer opakujem do nejakého 17. dňa. Odvtedy nechávam liaheň uzatvorenú, s vajíčkami už nehýbem.
Niekto znižuje teplotu, niekto nie, ja ho nechávam stále rovnakú, nehýbem ani žiadno, inak nenastavujem tú ľaheň, zvýšim vlhkosť tým, že dolejem teplú vodu, mám aj v rozprašovači teplú vodu, viem si ich postrehkovať. Napríklad pri araukanách som na začiatku robil to, že do tej vody som pridával ocot, aby som zmäkčil túto škrupinu, ale už to nerobím, aj tak sa mi bez problémov ľahnú kuriatka. Po vložení vajíčok do liahne nalejem do nej tak 2 až 3 deci teplej vody, aby som dosiahol vnútri tú správnu vlhkosť. Sú ľudia, ktorí liahnú aj na sucho, bohužiaľ ja som tento proces skúšal, mne sa neosvedčil. Na konci liahnutia sa kuriatka prilepili o tú vnútornú blanu, keďže tam nemali vlhko, bola suchá a nedokázali sa dostať von, takže mi poumierali vo vajíčkach. Na liahni vlhkomer nemám, vždycky iba odhadom dolejem teplú vodu okolo tých 35-40 stupňov a neriešim to, neprežívam to nejakým spôsobom, aby som to tam mal presne na 50%, 60 alebo 70. Bez problémov sa aj tak tie kuriatka liahnú. Pokiaľ budete liahnuť v nejakej pivnici alebo chladnejšej miestnosti, tak vám odporúčam, aby ste si túto liaheň zaizolovali, obalte ju dookola nejakou dekou, keďže je tamto výhrevné teleso, bude sa menej namáhať, menej sa bude púšťať a určite je lepšia stabilná teplota pre vajíčka, ako by to malo stále nejakým spôsobom stúpať alebo klesať. Čo sa týka presvedcovania, tak ja presvedcujem tak na 5. na 6. deň, bez problémov si už viem vtedy odsledovať, že či sú kuriatka vo vajíčkach, či sa rozvíjajú, či sú tie vajíčka oplodnené. Teraz prichádza otázka, že čo s neoplodnenými vajíčkami. Ja ich varím po dobu kľudne 30-40 minút a následne ich dám skrmiť mojim kurkám. Teraz si ukážeme, aký je rozdiel medzi oplodneným a neoplodneným vajíčkom. Určite si na presvedcovanie vyberte nejakú vhodnú baterku, nejakú silnejšiu, ale kľudne to môžete aj na baterke na mobile. Takže ako môžete vidieť, toto vajíčko je neoplodnené, žiadne žilky dookola nevidíme, vnútri vidieť len pláva žltko. Na tomto vajíčku môžete vidieť žilky. Zoberieme ďalšie vajíčko a vidíte to tu, krásne sú tam žilky, toto vajíčko je oplodnené. Že bábätko sa hýbe. Áno, ťukáme ti na škrupinku. Aj tu sú žilky, bude malinká araukanka, tak to vyzerá oplodnené vajíčko na 6. deň. Že ďalšie vajíčko neoplodnené, ako môžete vidieť, žiadne žilky tu nie sú. Ešte vám, kamaráti, ukážem takúto anomáliu. Občas sa stane, že vo vajíčku vidíte takto žilku, ale viem už teraz, že to vajíčko je neoplodnené. Vidíte, je tam len samotná žilka, nič viac, pláva tam vnútri len žltko. Takže neoplodnené. Čo sa týka procesu liahnutia, ľudia, ak to nie je dôležité, absolútne do toho nezasahujte. Keď už uvidíte, že napríklad vajíčko má naďobanú dierku, pípka tam kurka, prešiel deň, tak viem urobiť to, že tam urobím malinkú dierku, pokiaľ tam ona sama neurobila tú dierku, aby sa mohla nadýchnúť a počkám ešte cca nejaký taký deň, či sa náhodou vykluje samo. Ak nie, tak robím to, že nechtom alebo nejakým ostrým predmetom po obvode dookola popúkam škrupinku, zoberiem rozprašovať s teplou vodou, navlhčím tú vnútornú blanku, keďže som popúkal tú škrupinu, tak cez ňu nebude problém dostať vodu. Vrátim vajíčko späť a počkám, ale toto robím len s kuriatkami, ktoré už sú veľmi dlho vo vajíčkach, dajme tomu nejaký 22. deň a nevedia sa vyliahnuť samé. Sú ľudia, ktorí vôbec nezasahujú do vajíčok, ja to robím. Overilo sa mi to, dajme tomu z 10 kuriatok, 7 bez problémov prežije, funguje ďalej, darí sa im. Buďte trpezliví pri tom liahnutí, pokiaľ ste dali do liahne kvalitné vajíčka, sú geneticky predispozične pripravené na to, že majú to byť silné jedince, tak sa bez problémov vyklujú z toho vajíčka, vyjdú von cez tú škrupinku. Hlavne sa nebojte liahnutia, nie je to žiadna veda,
Prvýkrát som mal ja z toho obrovské stresy, prežíval som to, ale odkedy som tieto hlúposti, ktoré som sa dočítal na internete a kadejaké triky, fámy vypustilo z hlavy, našiel som si nejaký ten svoj spôsob, tak sa mi bez problémov darí. Ešte jedna taká rada, čo sa týka liahne. Položte návrh niečo, čím zaťažíte toto víko, aby dobre doliehalo na spodok liahne, aby tam vznikla čo najlepšia vlhkosť, aby vám neunikalo teplo. Tak kamaráti, ideme sa pozrieť na moje novorodence. No nazdar. Čauko, čauko, zdraví ťa Hrako, vítaj na svete. Toto je malinká Araukana. Ahoj bábo. Si peknúčka. Vôbec sa nemusíte báť na sekundu alebo na dve otvoriť liaheň, vyťahnuť kuriatko, po prípade dať von škrupinky, aby sa o tie škrupinky neporezali a nezranili sa, budú tam mať aj viac priestoru na behanie. Vždy, keď na dlhšiu dobu otváram liaheň a vyťahnem kuriatka, tak nezabudnem si potom teplou vodou postriekať opäť vajíčka, aby som tam dostal späť vlhkosť, ktorú som stratil. Väčšina kuriatok sú tam Araukany, ale ako vidím, tak sa mi tu narodila aj malá hodvábnička. No nazdar, babo. Bože, ty si jaká krásna. Pozrite sa, toto je vždycky taká radosť, keď si ich môžem vyťahnuť, moje malé babence. Nechám ich dobre preschnúť a pôjdu pekne pod lampu. Keďže kuriatka majú v sebe ešte žltkový vák, tak nemajú problém 1 deň, 2 prežiť bez stravy, tak ich môžete nechať kľudne aj v liahni, nemusia ísť automaticky hneď po vyliahnutí pod lampu. Tak kamaráti, tu môžete vidieť moje pípky, ahojte, bábetka moje. Mám ich pod infračervenou žiarovkou, 75W, 50 je málo a 100 je príliš moc, zbytočne, nemám také veľké množstvo kuriatok. Ako podstielku používam aktuálne seno, väčšinou mám hobliny, len tie sa mi teraz nepodarilo zohnať. V prvých dňoch im dávam na pitie čierny čaj, prvé 3 dní potom už klasický vodu a dávam im pomletú kukuricu. Neskôr už po takom 3. 4. dní im dávam krmnú zmes od Mifumi. Kamaráti, nachádzam sa tu spoločne so Samuelom, mojím pomocným barberom, ktorý mi ide pomôcť ostrihať sliepky rodu Araukana, ktorým sa hlavne venujem, ktoré chovám. Keďže tieto sliepky vzadu nemajú chvost, chýba im kúsok z panvy a tým pádom majú zahnutú vzadu viac chrbticu, čiže je trošku problém pri párení týchto sliepok, vajíčka nebývajú na 100% oplodnené. Musíte si dať pozor hlavne na to, aby ste nezastrihli do tých hlubíkov, strihávate len okolo kloaky. Pokiaľ by sme to zastrihli o moc viac, tak by mohli tieto pierka píchať kohúta, aby prestal mať záujem naskakovať na našu sliepočku. Z vlastnej skúsenosti viem, že tento proces nám zvýši oplodnenosť vajíčok. Niektorí ľudia zastrihávajú aj kohútov, ja to nerobím, ja mám akčného, aktívneho kohúta, ktorý nemá problém naskočiť na sliepku. Kamaráti, pekne vidíme teraz kloaku. Kohútik bude mať k nej nádherný prístup, nebude mať problém oplodňovať sliepku a ja budem mať radosť z malých kuriatok. Takže sliepočku takto zastrihávam, nie úplne dohola, nechávam tam vždycky ešte nejaké pierka, bez problémov sa k nej kohútik dostane. Toto video nenatáčame zo srandy, je to bežný postup pri druhu Araukana, kedy zvyšujeme oplodnenosť. Tu som si doviezol 200 kg pšenice. Keďže máme zatvorené družstvo, kvôli slintačke a krývačke majú tam opatrenia, tak nepredávajú. Našiel som pána na bazoši, bol som si pre ňu v Papradne, no nazdar, ty si tu zás, teba tu bolo treba. Ideš mi pomôcť odniesť vreca? Práve sa nachádzam v Strážove v Slovenskom zväze chovateľov hydiny, kam chodím nakupovať krmné zmesy. Pre znášku vajec som si kúpil takúto krmnú zmes od Opavy, 25-kilové vrece vychádza 14,50, je v granulovanej forme a pre moje malé kuriatka kupujem takúto Mifumu,
Tá vychádza 23,50, ale je to kvalita. Predtým roky som krmil BR jednotkou, ale odkedy krmím touto Mifumou, tak vidím veľký rozdiel v raste, v progrese kuriatok, takže určite odporúčam. Kamaráti, ak je naozaj niečo, čo ma baví na chove hydiny, tak je to šľachtenie a vytváranie nových druhov. Vzal som takéhoto obrovského kohúta, je to Oravka žltohnedá, naše jediné slovenské národné plemeno. Tento kohút je to obrovský mäsový typ a dal som ho dokopy s takouto maličkou, zdrobnenou hodvábničkou. Teraz vám ukážem, čo z toho vzniklo. Tak kamaráti, pozrite sa, čo vzniklo krížením Oravky a hodvábničky. Takáto nádherná sliepočka poctivo znáša vajíčka. Nemyslím si, že niekto má podobný hybrid doma. Tu vám ukážem ešte jednu sliepočku, na ktorú som veľmi hrdý. Pozrite sa, toto je Brahman Columbia, veľká forma. A touto cestou ukončujem dnešný vlog. Majte sa.